Vítajte, vážení hostia, vítajte, vzácní priatelia, dámy a páni, milé deti v Piešťanskom dome umenia. O chvíľočku sa už po šiestý raz rozozvučia hrdielka malých slávikov, speváčikov ľudových piesní, ktorí postúpili cez školské, triedne, okresné a regionálne kolá až na toto celorepublikové finále slovenského slávika 1996. 14 finalisti prichádzajú s ľudovou piesňou na svojich krídelkách a prichádzajú ako poslovia s dobrou správou, že slovenská ľudová pieseň stále žije, že zapustila v srdíčkach detí hlboké korene a že ľudová pieseň sa stala akousi nekorunovanou kráľovnou hudobnej rozprávky o Slovensku, o jeho citoch, o jeho kráse, o jeho ľuďoch, o jeho deťoch. No a teraz mi dovolte, aby som vám predstavila prvého finalistu, Františka Gregu z Bratislavy, zo základnej školy. Nech sa páči, Svetej Uršule. Tak tento chlap tu pri mne, to je František Grega. Čo robíš rád, František? Hrám futbal, čítam knižku Traja patrači. A nebojíš sa, keď čítaš také napínavé knižky? Nebojím, lebo si pritom spievam. A to je taký dobrý recept pre všetkých strachopudov, Ladisku, že? Keď sa boja, nech si zaspievajú. Tak ako František Grega z Bratislavy, nech sa páči. Tak. Čepákovou z Lednických rovní sa stretávame už po druhý raz. Bola si to aj minulý rok vo finále. Čo sa zmenilo v tvojom živote odvtedy? No tak hrám na klavír, ako tak spievam v súbore a hrám na pišťalku. Vy si žijete ako v rozprávke, ste tri sestry. Aj tie dve sestry hrajú na nejaký nástroj, alebo si s tebou zaspievajú? Tak na nástroj nehrajú, ale tak so mnou si dakedy zaspievajú. Ja o tebe viem, že si výborná žiačka, že budeš mať samé jednotky. Ktoré predmety máš najradšej v škole? Prírodopis, zemepis, jazyk slovenský. No, tak všetky predmety mám rada. Ale snad zo všetkého najradšej spev. Však? Nech sa ti páči. Monika Čepáková z Lednických rovní. Yeah.
Táto šarmantná mladá dáma sa volá Katka Kotulová, je z Bratislavy, spieva v súbore Kremienok. Kde ste všade boli s Kremienkom, Katka? Napríklad vo Východnej. A to bolo minulý rok? Nie, to bolo veľmi dávno. Možno si ešte aj nebola na svete však? Áno, bola. Bola si už na svete však. A ja viem, že ty rada pomáhaš mamičke. Čo napríklad robíš? Keď sa Jurko potýka, tak mu odnesem plienku. A ty si šikovná. Možno mu aj niekedy zaspievaš, keď narastie však? Áno. Katka Kotulová z Bratislavy. Najdlhšie a najďalej musel docestovať z Rudľova pri Vranove do Piešťan Stanko Homička. Tak sme si mysleli, že po tej úmornej ceste načisto stratí hlas. A keď sa tak včera postavil a zaspieval mocným hlasom, tak skoro spadol celý dom umenia v Piešťanoch. Taký mocný má on hlas. To ty výhodňare, bardzo dobrý hlopy. Dobre som povedala? Celkom dobrý. Ja ti ďakujem. Prezrad nám. Prezrad nám, Stanko, po kom máš taký mocný hlas? Po mamke. A mamka tak mocne kričí na tatka? Nie. Ona bola speváčka však? Áno. A kde spievala? Striedy. Chodila. Striedy nahori. No a dnes jej zaspievaš zasa ty, Stanko Homičko z Rudľova. Darinka Letková z Ilavy je všestranná mladá umelkyňa. Čo všetko robíš, Darinka? Hrá
Rada hrám na klavír, rada si čítam, kreslím a píšem. A čo si už napísala, nejakú báseň, román? Nejakú báseň, zatiaľ. Nejakú báseň. A píše spolu so svojou sestrou? So sestrou sa hráme na učiteľky. A ktorá je žiačka a ktorá učiteľka? Podľa toho, ktorá je lepšia. Tak to je také spravodlivé o teba. Tak poď nám zaspievať, nech sa páči. Galgovci z Nitry spieva v súbore Nitranček, ale rád si zahrá doma so súrodencami. Koľko vás je, Maťko? Traja sme súrodenci. Sestra hrá na cymbále, druhá sestra na husliach a ja tiež na husliach. No to ste výborní, traja muzikanti. A čo poviete máme, keď niečo vyvediete? My nič, my muzikanti. Dobre to má vymyslené. Matej Galgovci z Nitry. Nech sa páči. Píšová z Kanianky je mladá dáma plná plánov. Tak čo všetko chystáte s malým vtáčnikom? Tak v lete by sme mali ísť časť, vlastne by mala ísť časť súboru do Detvy a do Východnej, do Tábora letného na 2 týždne, na Pílu, pri Častej. A chystáme 20. výročie súboru na budúci rok. Na ktoré všetkých samozrejme srdečne pozývaš. Pravda, že? A ja o tebe viem, že máš jednu takú krásnu záľubu. Jazdím na koni. A máš radšej konia alebo školu? Pravda, že konia. Veď napokon idú prázdniny, tak prečo nie?
Nech sa ti páči. Zuzka Píšová, Kanianka. S Marienkou Oslovičovou z Dubovice sa stretávame už po tretí raz na Sláviku však. Koľko máš teraz rokov? 12. Tak už pomaly aj rozmýšľaš, čím chceš byť? Čím? Neviem, asi pôjdem na konzervatórium. A bude si vás speváčka? Máš nejaké vzory už teraz? Veľmi obdivujem pana Petra Dvorského. Tak sa teší. A majstra obdivuje celý svet a máš aj nejaký ženský vzor? Všetci sa mi páčia, ktoré spievajú ľudové pesničky. Takže aj sama sebe sa páčiš, lebo aj ty ich spievaš však a všetci ti držia palce, aby ti to teraz na tretí raz vyšlo. Majka Oslovičová z Dubovice. Thank you.
Ivanka Mindová pricestovala až z Budkoviec. Kde sú Ivanka Budkovce? No až na samotnom východe, skoro pri hraniciach. No, tak to je ďaleko. A tam účinkuješ v nejakom súbore? No áno, máme súbor v Budkovciach, ktorý sa volá Pacierky. Ale ja viem, že ty si teraz nastúpila do iného súboru. Tak začala som chodiť do súboru Zempliník v Michalovciach. A veľmi rada spievaš. A čo nerobíš rada? No učím sa. Neučíš. A aké bude vysvedčenie? Mali by byť samé jednotky. No už priatelia, na východe všetko možné. Ivanka Mindová. Ručí chlap tu na, to je Bratislavčan Andrej Lisický, navštevuje školu Alexandra Dubčeka a nechodí do žiadneho súboru. Kto ťa učí spievať, Andrej? Pani učiteľka Procházková. No a keď nechodíš do žiadneho súboru, tak si potom musíš niekde zaspievať. Doma v paneláku si spievaš? Doma v paneláku, zatiaľ iba rybička. Rybička v akváriu. A čo robia rybičky, keď im spievaš? Plašia sa. No ale tu sa v hľadisku nikto plašiť nebude, keď zaspievaš. Naopak, všetci ti zatlieskajú. Andrej Lisický z Bratislavy. Baldovská zozvolená je cieľavedomá mladá dáma, má už všetko premyslené. Čím by si Lenka chcela byť, keď vyrastieš? Lekárkou. A to je výborný nápad, ale ty si mi hovorila, že ešte nie, čím by si chcela byť? Speváčkou. A to je to správne, lebo lekári si predsa musia niekde privyrobiť však? Áno. No a keď si prišla zo Zvolenského zámku, tak ty máš ešte jeden plán, tak nám ho všetkým povedz. Princeznou. Princeznou. Takže to je taká trojkombinácia, ktorú si Lenka vymyslela, že keď vyrastie, bude princeznou, lekárkou a speváčkou a bude sa jej dobre vodiť. Ale dobre sa ti bude vodiť aj v tejto chvíli, lebo mikrofón máš pripravený, tak nám všetkým poď zaspievať. Lenka Baldovská zozvolená. Yeah.
Jurová je z Veľkých Hlovčíc. Rada spieva v Brestovanoch, aj v Zavari, aj vo Veľkých Hlovčiciach. A teraz sme prišli na kus reči. Ja teda o všetkom nevím. Takže sa budeme len o takých babských veciach vyprávať. Tak po trnavsky, dobre? Áno. Ja som počula, že rada varíš. Čo najradšej varíš? Rezance. A máte aj nejaké domáce zvieratko? Nie. Takže to vaši všetko pojedia? Áno. Ja som počula, že ty si takej muzikantskej rodiny. Čo všetko robia vaši? Mamina hrá, otcino skladá pesničky, ja rada spievam, sestra rada takisto spieva, tá najmenšia takisto. Koľko má tá najmenšia? 4. Roky? Áno. No tak tá už môže spievať, a ešte máš brata však? Áno, a ten hrá futbal. No tak ho vy, babi, musíte naučiť spievať rýchlo. Nech sa ti páči, Mária Čírová. Priatelia, Jakub Valušiak prišiel z Liptovskej Lúžnej, má krásny liptovský kroj. Koľko vás je doma, Kubko? Doma nás je 5. Koľký chlapi a koľké baby? Sme 4 chlapi a jedno dievčatko, Jozefka. Dievčatko je to, takže vy si taká veľká peťka doma. Aj si radi zaspievate spoločne? Áno. A aké má záľuby okrem spevu? Rád vyrezávaš z dreva však, čo by si chcel byť? Stolárom. A čo by si potom tak vyrezal z dreva rád? Zbojníka do východnej. Zbojníci sú u nás obľúbení, tak ti držím palce, aby sa ti to podarilo. Jakub Valušiak.
Tak a toto je, priatelia, už posledná finalistka so štartovným číslom 14, Marianka Železná z Chmeľovej. Je to tak správne? Je to na východe a pri Zborove, kam chodíš do školy? Áno. Ty účinkuješ určite v nejakom súbore však? Nie, neúčinkujem. Účinkovala som, keď som bola menšia, ale on sa už rozpadol, no rada by som išla do nejakého iného súboru. Prípadne by si mohla založiť pri tvojich schopnostiach nejaký nový súbor. Áno, veľmi rada by som ho založila. A ako by sa mal volať taký súbor? Slávik. Slávik. Takže týmto sa obraciame spolu s Mariankou Železnou na sponzorov, pánov riaditeľov, ktorí tu sedia v hľadisku, ak bude treba, tak súbor Slávik je už na ceste, pretože Marianka sa tak rozhodla. Možno, že sa jej aj podarí odniesť nejakého Slávika domov, ale to všetko ťa iba čaká, Marianka. Držím ti palce, nech sa páči. Mariana Železná. Priatelia, dospievala posledná finalistka, všetci spievali krásne, krásne hral aj orchester ľudových nástrojov pod vedením Miroslava Dudíka. Ktorý je určite rád, že v tejto chvíli nie je v koži našich milých porotcov. Pretože na nich čaká skutočne neľahká úloha rozhodnúť sa, kto v dvoch kategóriách sa stane zlatým, strieborným, bronzovým slávikom, takže mne zostáva nič iné, iba ich požiadať v tejto chvíli, aby sa odobrali na poradu a priniesli nám spravodlivé výsledky, na ktoré všetci budeme už od tejto chvíle čakať. No a my si tieto chvíle čakania veľmi príjemne vyplníme. Určite vás bude zaujímať jedna taká zvláštna informácia. Dozvedeli sme sa, že podobného slávika, ako organizujeme tu na Slovensku, organizujú aj naši krajania v Spojených štátoch amerických. A tak mi dovolte, aby som privítala na pódiu víťazku takého amerického slávika, slečnu Jane Single. Hello, Jane. Hello. Nehovorí po slovensky, takže budeme hovoriť po anglicky a sem tam niečo preložíme, aby aj vy ste vedeli. How do you like the competition of Slovak Nightingale? It's nice, very nice, I like it. Veľmi sa jej páči naša súťaž. Have you any favorite singer or singer? I don't know their names, but I have a couple. A už má tip na takú dvojicu, speváka, speváčku, ktorú si vybrala z tohto finále. How many competitors took part in the United States of America in New York at your competition?
About 6, so it wasn't that much of a competition. Takže v Spojených štátoch amerických sa súťaže o Slávika zúčastnilo 6 súťažiacich, no a Jane vyšla víťazne, takže je to trošku rozdiel u nás 70 000, ale má to svoju logiku napokon. Priatelia, a v tejto chvíli je už takmer všetko jasné. Dovolte, aby som privítala opätovne na pódiu predsedu ústrednej poroty majstra Petra Dvorského a viceprimátora mesta Piešťan, pána Mariana Dubovského, ktorí prichádzajú s výsledkami. Po veľmi náročnej diskusii sme sa uzhodli, 12 porodcovia, že v prvej kategórii Slovenského Slávika tretie miesto udeľujeme Letkovej Darine. Druhé miesto patrí Balušiakovi Jakubovi. Prosím, blahoželám. Víťazom prvej kategórii, a poprosím tuž, zastáva Čírova Mária. Prepáčte. Pravda. V druhej kategórii sa porota uzhodla udeliť tretie miesto Čepákovej Monike. Pravda. Ďakujem.
druhé místo získává Železná Maria. Marianna. Aplauze. Poprosím tuž. Prvé místo porota uděluje Píšovej Zuzaně. Naši víťazi, zo srdca vám blahoželáme. Blahoželáme ale aj týmto víťazom, ktorí sedia tu za nami. Nemyslíte si, že ste o niečo horší ako títo pred vami, ale bodovali sme, ako v každej súťaži, takže nám prepáčte, ak máte pocit, že sme neboli spravodliví, ale ubezpečujem vás, že vaše výkony a vaše umenie, spevacké umenie, nás všetkých tu prítomných nadchlo, ale nie len nás tu prítomných, ale všetkých, ktorí vás budú zanedlho počuť a vidieť v slovenskej televízii vo vysielaní, ktoré za pár dní uvidíme. Ja by som sa chcel zo srdca poďakovať vám za vašu lásku, ktorú prejavujete k piesni. A chcel by som sa Mirkovi Dudíkovi poďakovať a jeho kapele zo srdca za nádherný sprievod. Patrí im obrovský potlesk. Chcel by som sa zo srdca poďakovať Alenke Hribanovej za nádherné slova, za nádherný sprievod, doprovod našich detí. Všetkým vám by som sa chcel poďakovať za vašu priazeň, za vašu pozornosť, za vašu spontánnosť, za vašu podporu potleskom a iste mi dáte za pravdu, že to, čo sme počuli dnes, skutočne nás môže jedine píšiť v celom svete. Ja si myslím, že toľko finalistov, ktorí sú tu pred nami, pred vami, za mnou, a ktorí spievali po tieto dni, by určite postačili aj na 50 takýchto slovenských slávikov. Ďakujem vám pekne. Všetci sa boli svetlí.